Dámy a páni, toto sú Králi ulice 2. Chcem vám len pripomenúť, že po akcii nás čaká afterparty priamo tu, v Mestskej športovej hale v Nitre. A inak musím povedať, že v minulosti boli nejakí živší. Ste tu, Nitra, ešte raz? No neviem, čo sa s vami stalo. No skúsime to v tomto zápase, dobre? Ak tu máte svojich favoritov, tak prosím, povzbudzujte. A inak musím povedať, že toto bol naozaj veľmi pekný zápas. Čakajú nás ešte ďalšie 4 zápasy. Do ringu nastupuje Michal Záhrad. Nastupuje Pavol Tajboš. Kategórii 77 kg. Roh červený, Michal Záhradník, 28 rokov, 77 kg, 184 cm, štýl boja MMA. Modrý roh, Pavol Tajboš, 30 rokov, 77 kg, 177 cm, štýl boja ulica. Rozhodcom v tomto zápase je Martin Navrátil. Chalani, čistý zápas, žiadne fauly, žiadne kopy, stop je stop. Veľa šťastia, pozdravte sa.
roh. Modrý Pavol Tajboš. Veľký potles. Toto bol veľmi rýchly zápas. Takto si to predpokladal, alebo aká bola tvoja stratégia? S veľkou pokorou a rešpektom hovorím, že toto som čakal, ale bol som pripravený na celý zápas. Áno, a prvýkrát zápasíš Bernáklo však? Bernáklo, áno. A aké to bolo tých pár sekúnd, prvé kolo? Všetko to bolo veľmi príjemné, plné skúsenosti a cítim sa fajn. A vidíš sa aj niekedy v budúcnosti v tejto organizácii? Cyril, týmto ti chcem povedať, že keď budeš skladať pyramídu 77 titul, tak so mnou rátaj. Veľký potles, dámy a páni, Pavol Tajboš. Ešte predtým, ako nám začne 7. zápas, by som ale veľmi rada zavolala do ringu Zdenka Pernicu. Si tu niekde? Zdenek, poď sem, prosím. Poď na túto stranu, ťa poprosím. Tuto. V prvom rade prepáč, že som zabudla tvoje priezvisko na začiatku. Doteraz sa cítim blbo. Ale nie, dámy a páni, ak nepoznáte tohto pána, toto je priekopník Bernákl zápasenia. Veľký potlesk, Zdenek Pernica, už si to budem pamätať navždy. No ty si teda úspešným zápasníkom zápasenia bez rukavic, tak tiež K1. Si tu čestným hosťom. Čo hovoríš na túto organizáciu, že začal konečne Bernákl aj na Slovensku a tak ďalej? Tak mne sa táhle organizácia pochopiteľne líbí, proto som přijel. A som rád, že tenhle sport sa dostáva i do našich končín. Áno, ja viem, že ty si teraz v príprave na nejaký zápas v podstate v Mekke, Bernákl zápasenia v Londýne. Ako sa ti darí v príprave? Tak pripravený som, trénoval som poctivie a 30. odlítam do Londýna a 3. v londýnské O2 aréne nastoupím proti britskému borci. Dámy a páni, to si zaslúži potlesk. No a myslím si, že zaujímavá otázka, ktorá zaujíma nielen mňa, ale aj túto divákov, že či si myslíš, alebo či teda ťa uvidíme aj v tejto organizácii? Tak určite není zvyloučený, ale teď som pod smlouvou v Anglii a tam sa teďka nejakú dobu ešte vidím. Dobre, dámy a páni, ďakujem veľmi pekne, Zdenek Pernica. Teraz nás čaká zápas vo váhovej kategórii 85 kg. Do ringu prichádza Milan Punky.
Jančo. Rokov, 85 kg, 184 cm, štýl boja, box a ulica. Proti nemu, v rohu modrom, Alexander Jančo. 21 rokov, 85 kg, 175 cm, štýl boja, box. Rozhodcom v tomto zápase je Patrik Matejka. Chalani, čistý box. Na zemi nekopeme. Keď poviem stop, ideme od seba, podajte si ruky. Veľa šťastia. Nič, prejíš, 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 prejíš
taký potles, prosím, tento zápas si zaslúži naozaj potles aj trošku podpory. Víťazom tohto zápasu KO v prvom kole sa stáva borec v rohu červenom Milan Punky. Milan, poď ešte sem, prosím. No, toto bol tiež celkom rýchly zápas. Aké to bolo? Po piči. Bál som sa, aby som sa neusprostiel, ale nakoniec som to dotiahol do víťazného konca a som rád, že to sadlo takto. Po piči, super. A čo hovoríš na bernákl zápasenie? Ja som zažil už také bernákl zápasenie tak 50 na 50 a tak, že toto je taká menšia forma toho, ale je to viac športový výkon oproti. Myslím si, že toto je regulárny šport. A je niekto, koho by si si vedel predstaviť proti sebe v nejakom ďalšom bernákl zápase? Vôbec, nie, je mi to jedno koho. Je to, buď to tam padne, alebo nie, o taktike, o tréningu, je mi jedno, kto to bude. Zaslúžiš si obrovský potles, bol to krásny zápas, ale taktiež aj superovi, ako podporu posielame. Dámy a pani, teraz prichádza taktiež nejaká taká 5-10 minútová pauza, takže kľudne môžete odísť, aby som vás nezdržiavala, kým sa chalanie odfotia.